Billie Eilish sa inšpirovala Gretou Thunberg. Bratislavská klubová scéna poriadne ožíva a do kín prišiel film, ktorý jednoducho musíš vidieť. Je to neuveriteľné, ale dnes začínajú Fresh News s poradovým číslom 100. A je to hlavne kvôli vám, divákom, pretože sledovanosť Fresh News stále rastie. Dosť bolo ale rečí, prejdime k dnešným novinkám. Začníme témou, ktorá sa týka každého z nás. Billie Eilish je známou bojovníčkou za lepší život na našej planéte. Pred pár dňami prijala pozvanie do show Saturday Night Live, kde sa okrem nej objavil aj herec Woody Harrelson. Práve s ním sa rozhodla natočiť krátke minútové video s názvom Náš dom horí, ktoré je značne ovplyvnené slovami mladšej švédskej aktivistky Grety Thunberg. Spoločne ľudí žiadajú, aby obmedzili používanie plastov a taktiež konzumáciu mesa a mliečnych výrobkov. Our earth is warming up and our oceans are rising. Extreme weather is wrecking millions of lives. Poďme ďalej. Podľa najnovšieho rebríčku existuje iba jeden Slovák, ktorého majetok prevyšuje 1 miliardu eur. Podľa scenáru to vraj nie som ja, ale tam bude nejaká chyba. Ako informuje Forbes, novým najbohatším Slovákom sa stal vlastník developerskej skupiny HB Reavis Ivan Chrenko. Jeho majetok dosiahol na konci minulého roka necelých 1,4 miliardy eur, a to aj vďaka skutočnosti, že sa jeho firma rozšírila do strednej Európy, Nemecka a Anglicka. Sledoval si seriál Černobyl a zvažuješ návštevu tohto miesta? Možno máš o dôvod naviac. Správcovia pozostatkov elektrárne sprístupnia turistom strojovňu so 40 000 násobne vyššou radiáciou ako norma. Návštevníci budú musieť nosiť oblečené špeciálne obleky a v miestnosti môžu stráviť maximálne 5 minút. Ja mám iPhone X. Aký telefón máš ty, zisťovala moja kolegyňa Barborka v najnovšej ankete. Mám iPhone 7 od kamaráta zadarmo, trochu oprasknutý, zadarmičko. Aj tak dobrý biznis, čo? Vymeniť displej jak nový. Prejdime k iným témam. Rozmýšľaš nad štúdiom v zahraničí a rád by si o tomto dôležitom životnom rozhodnutí dostal viac informácií? Máme pre teba dobrú správu. Príď na StudyFest 2019 a zisti, aké šance pre budúcnosť získaš štúdium v Anglicku, Holandsku, Dánsku, Kanade a ďalších krajinách. Na veľtrhu sa dozvieš všetko o možnostiach bakalárskeho a magisterského štúdia v zahraničí, stážach a výmenných programoch či príležitostiach, ktoré ponúkajú prestížne zahraničné univerzity. Vidíme sa 19.10. v Bratislave a 20.10. v Košiciach. Klubová scéna v Bratislave nikdy nebola kvalitnejšia. Sám sa o tom môžeš presvedčiť v nasledujúcej reportáži. Priestory KC Dunaj, mesokombinát a ľadovo namrazený Jägermeister. Keď sa tieto tri veci spoja, výsledkom je poriadna party. Inak tomu nebolo ani uplynulý víkend, kedy v rámci série Update do Bratislavy zavítal britský DJ Best Boy. Tešil sa na svoje prvé hranie na Slovensku? Very excited. It looks nice and I've checked the crowd now. I'm gonna get them like super hyped when I jump on. Because I haven't been drinking in like 2 weeks and I'm ready to, you know, turn up guys. And do you have something special for us today? Well, I've got a bit of a new intro, so I'm gonna try that out for the first time, yeah. So, we'll see how that goes. O dobrú atmosféru sa postarali aj samotní návštevníci. Ako hodnotia dnešnú party? Veľmi sa mi páči. Podľa mňa je super, zatiaľ som si užil a budem dúfať, že tu budeme ešte dlhšie. A preferuješ festivály alebo radšej takéto parties? Na festivály moc rád nechodím. Podľa mňa party sú oveľa lepšie, proste zábavím sa na jeden deň, potom idem hneď domov. Asi festivaly, ale zvládnem len malé množstvo. Chalani, ako sa vám dnes páči? Ja som na týto nájde, takže mne je skvelé. Pohode, akcia je celkom... Fuj to piče. Mám rád akože takúto akciu, veľmi dobrá akcia. Páčia sa mi to svetielka nad sebou. Zdravíčko. Ako vidíš, Bezboj KC Dunaj poriadne rozpálil. Môžeme sa teda tešiť na ďalšie podobné eventy? V rámci mesokombinátu chystáme v októbri vlastne náš mesokombinát, čo je pravidelná akcia v KC Dunaj, kde sa určite uvidíme. Prejdime k filmom. Do kín práve prichádza Joker. Ako píšeme v recenzii na webe, ide o strhujúci psychotriller, v ktorom Joaquin Phoenix predvádza ďalší majstrovský výkon. Sleduj ukážku z traileru. Is this a joke to you? Mne sa film veľmi páčil a rozhodne by si mal tento film vidieť aj ty. No a keď sme už pri tých filmoch, tak v krátke reportáži od Šarma zistíš, ako sa dostaneš k lístkom do kina zdarma. ČSOB si v Mlynskej doline pre študentov pripravilo takéto premietanie Justice League.
ako sa samotný zážitok páčil študentom, poďme zistiť. Ahoj, si fanúšikom filmov DC? Vôbec nie. Moc nie, skôr od Marvelu preferujem filmy. Celkom hej, ale skôr si idem také slovenské filmy, ako Petra Bebiaka napríklad. Koľko peňazí v priemere minieš za mesiac za kino? Môže byť takých 5 eur? Za mesiac? Tak za mesiac chodím asi 0,8 krát do kina. Ako sa ti páči iniciatíva ČSOB, že sa premieta vonku a nie vnútri v kinosále? Tak ja milujem všetko, čo sa deje vonku, keďže som taký exteriérový živočík, takže mne sa to určite páči. A hlavne to, že je to na billboarde a tým pádom tu nerobíme vizuálny smog, ale nejakú kultúru, takže je to super. Je to určite lepšie, lebo aj keď už nie je leto, tak ľudia aspoň vybehnú von, si sadnú trošku na čerstvom vzduchu. Keby si mal pozvať do kina dievča alebo moju kolegyňu, ako by si spravil? By som ju zavolal. Že čau, nechceš ísť so mnou do kina? Ako by si pozval moju kolegyňu Barbaru Bakoš do kina? Fúha, tak ju by som asi nepozýval do kina, ale skôr niekde na poldeci do krčmy. Milé, jednoduché a funguje to. Pokiaľ si premietanie v Mlynskej zmeškal, nemusíš zúfať. K fan účtu od ČSOB máš teraz lístky do kina zdarma. Ja pevne verím, že si si z té Fresh News užil a že sa stretneme aj pri Fresh News s poradovým číslom 1000. Veľmi vysoké ambície, Šajmy, ja dúfam tiež minimálne, že sa stretneme s poradovým číslom 200. Dobre, ty určite stay tuned a sleduj naše sociálne siete, odberi, šeruj, lajkuj. Som to hypol. To je ešte len ráno. Sem rád.